Ja by som konečne chcela vidieť ten Lukavický prameň, že by to bolo nejak akože spevnené tam a že by sa tam dalo ísť, akože dá sa ísť kúpať zrejme, ale tak akože, že by to bolo také krajšie. No, pokiaľ to strpia tí všetci vlastníci, na ktorých pozemkoch to je, tak ako zatiaľ to nemá kto iný zakázať. A to je vlastne aj odpoveď na tú druhú časť tej otázky, že rada by sa dočkala toho, keby to tam bolo nejakým spôsobom upravené. Takže to sú všetko súkromné pozemky v majetku vlastníkov. Niektoré sú možno aj nepredidené, pretože sú tam nejaké dosť veľká rozdrobenosť tých pozemkov, pokiaľ mám informáciu. Takže je to súkromný majetok a bez aktivity tých vlastníkov, respektíve nejakého investora, kto by tam vysporiadal všetky tie vlastnícke vzťahy a samozrejme aj vzťahy so štátom v prípade využívania takéto termálnej vody. Vtedy sa možno toho dočkáme. Mm-hmm. No, my sme toto začali vysielať, myslím, túto propagáciu, túto upútavku, že budeme vysielať tento náš rozhovor o pramení už pred mesiacom. Táto otázka bola natočená v uliciach. No a po dvoch týždňoch si jedna pani redaktorka zobrala v úvodzovkách za svoju túto otázku a rozprúdil sa veľký mediálny kampaň, tlak v podstate na vás, že teda tam všeličo sa aj na Facebooku popísalo, vyrojilo a teda pridali sa aj iné médiá. Dokonca údajne je to aj váš pozemok teda. Tak čo všetko je z toho pravda a čo je fabulácia? Ten pozemok vlastne moji prarodičia vlastnili ešte predtým, ako tam nebol žiaden prameň. Za prvé. Za druhé, presnejšia odpoveď je, že skutočne nie je ten vrt priamo na pozemku, ktorého som ja podielník. A ja som sa vlastne k tomu dostal tak, to je ten pozemok, ktorý je prečie, ktorý je už vlastne teraz celý zničený tým, že sa tam chodia, jazdia tie autá. A tam, kde je ten priestor na tú vodu zrovna taký, tak to je ten pozemok, kde ja som tiež podielník toho pozemku. Takže mám obrovskú radosť z toho, že to takto funguje v úvodzovkách. Takže ten vrt je tesne za hranicou toho pozemku, kde som ja spolupodielník. Je tesne možno nejaký meter 20, meter 50, ja si už presne nepamätám, keď naposledy bol zamierovaný ten pozemok, ale tak to vychádzalo. A ten vrt tam už bol. Takže za prvé, nie je to prameň, aby bolo jasné, lebo všetci už hovoria aj na internete o pramení. Prameň je niečo, čo vyteká prirodzene, hej, vyviera zo zeme bez akejkoľvek ľudskej činnosti. Toto je vrt, ktorý sa neuviedol do takého stavu, ako zákon ukladá, a preto je tam to celý problém, ktorý tam teraz je. Proste vyteká to a podobne. Takže toto nie je vrt, nie je prameň, toto je vrt, ktorý sa neuzavrel tak, ako sa zo zákona má organizáciami kedysi, ktoré to vykonali, takže to som bol ešte tedy dosť malý, mladý a ani som tento pozemok nevlastnil, takže a keby teda už aj niekto tam ako hľadal za tým nejakú senzáciu, tak viete čo, asi s týmto pozemkom tak môžem spraviť. Hej. Som podielový vlastník, to za prvé. Pokiaľ mám informáciu, tak na tom druhom, na ktorom to je priamo ten vrt, tak tam je niekoľko, tam je viacej rozdobené to vlastníctvo. A dokonca sa mi vidí, že sú tam aj nepredelení nejakí dediči. Takže ako čokoľvek s tým vrtom robiť, aby si niekto tu vymýšľal, že jasne to kúpil a to bude obrovský biznis, tak to nebude. Pretože za prvé, majetkoprávne to nie je vysporiadané, lebo v tom médiu som sa dopočítal, že sú neusporiadané pozemky. Tie pozemky sú usporiadané, ale nie sú majetkoprávne vysporiadané. Takže veľa možno aj takých až úsmevných tých príspevkov na tom Facebooku je, že niekto tam rozprával o tom, že o nejakom raste nejakého vidieckého bývania, že teda to ako keby mesto tam presadzovalo. Tak ja keď poviem redaktorovi do telefónu, že musíme udržať rast toho vidieckého bývania, nie rast,
No tak ja už za to nemôžem, keď médiá potom už ani nedajú si verifikovať tie svoje a autorizovať tie svoje príspevky, ktoré teda získavajú alebo tie informácie telefonicky. No tak namiesto vidieckého rázu, to znamená, že sa to nezastavia tam, že tam nikto nebude robiť žiaden biznis, že to fakt ostane tak, aby sa uchránili všetky aj tie nejaké prírodné hodnoty, ktoré tam sú. Tak jednoducho, aby tam neprišiel nejaký developer, aby to neskúpil a nerozpredal, ako to už niekto podsúva na sociálnych sieťach. Práve preto by bolo treba udržať stále ten ráz a nie rast toho vidieckého bývania. Lebo ho môžete udržať len vtedy, keď tá zastavnosť tam nebude stúpať. Takže aj také, by som povedal, vyjadrovanie, sporozumie aj tých ľudí na tom Facebooku, to nejdem sa ja k tomu vyjadrovať. Viete, a ešte keď niekto tam upozorní na to, že jeho na pedagogickej fakulte neupozornili na nejaké také vedomosti, ktoré tam prejavil pán primátor. No je mi veľmi ľúto, len musím povedať, že až takíto pedagogovia budú učiť moje vnúčence, tak sa bojím fakt, ako tento národ ďalej bude existovať. Ale chcem povedať, že keď sa ten prameň podchladzuje a tá voda, tak je úplne logické, tak ako bolo uvedené v tom článku, tak je úplne logické, že najteplejšie, najbližšie k zemskému jadru, a celou tou cestou odovzdáva a stráca tú svoju pôvodnú teplotu aj prímesou a zmiešavaním s inými vodami, ktoré sú nie tak teplé, hlavne v tých vyšších vrstvách, teda až po povrch. Takže prirodzene každý prameň a termálna voda od toho svojho jadra sa podchladzuje tým, že prechádza prostredím, kde odovzdá to svoje teplo. Hej? A jednoducho toto sú nejaké základné vedomosti z fyziky, takže pokiaľ sa tam niekto tak ako nenápadne pripomenul, že má pedagogické vzdelanie, no ja by som sa v takomto prípade, v takomto tvrdení a takýmto tvrdením ani nechválil, hej? Pretože skutočne to sú základy fyziky a to nemusí byť ani voda, ktorá to podchádza. To môžu byť aj horniny, ktoré sa nachádzajú na tej trase toho vrtu, kde jednoducho im uniká odoberá sa to teplo z tej najteplejšej tej spodnej vody, ktorá je tam z tej najvyššej hĺbky navrtaná. Takže on skutočne je podchladzovaný, ten vrt. On je podchladzovaný silným prítokom niekde v polovičke toho vrtu, tak ako sa navrtával. Takže on je podchladzovaný. Tam je silný prítok a tento, ktorý je vlastne ten najteplejší, ktorý tam vyteká no, teraz momentálne v tej teplote asi nejakých 31-32 stupňov. Tiež bolo tam v tom článku uvedené, že 27 stupňov. No ja som hovoril, že pôvodne, keď bol navrtaný tento vrt, tak v tej hydrogeologickej správe, ktorú som mal možnosť čítať, a ten pán sa tam čudoval, že skade mám také vedomosti. No ja nie som hydrogeológ, ale som čítal celú tú správu z archívu. A tam sa presne hovorí o tom, že v tom momente, keď sa robil záznam z toho vrtu, tam bola 27 litrov sekundová výdatnosť toho vrtu. To znamená, že za sekundu bol schopný pri ústi toho vrtu na povrch dodávať teda tou vlastnou výdatnosťou až 27 litrov sekundové. Takže v článku sa to objavilo ako 27 stupňov a nie 27 litrov sekundové. No ale tak ako bohužiaľ niektoré médiá to tak nejak tak nešťastne vedia podať tej verejnosti, že sú tam neusporiadané pozemky, pritom sú nevysporiadané a na nevysporiadaných pozemkoch sa čokoľvek nedá robiť. Za ďalšie, to nie je prameň, je to neuzatvorený vrt, tak ako by mal byť zo zákona. No a potom, že sa teda podchladzuje, tak skutočne tá najteplejšia voda, ona má niekde v tej prvotnej správe má až cez 40 stupňov v tom podloží. Len bohužiaľ ju podchladzuje cestou ten silnejší prítok, ktorý tam je. Podchladzuje tú najteplejšiu zo spodu a tým pádom, že sa zmiešala s chladnejšou, tak tá výstupná teplota nie je taká, ako teda je úplne na tom zdroji, ale na povrchu už teda je nižšia. Teraz sa udáva niekde od 31 do 32 stupňov. Pretože tieto parametre časom sa menia. Hej? Aj zloženie tej vody sa mení, pretože zo sebou strháva v tom podloží rôzne minerály a rôzne zložky, takže
Určite teraz, ja neviem, keby tam niekto spravil nejakú súhrnú správu z toho vrtu, čo tam vlastne sa nachádza, čo vychádza na povrch, tak tie údaje budú pravdepodobne iné ako ja, čo som čítal tú správu z tohto hydrogeologického vrtu. A ešte toho pána, ktorý tam vystupuje za nejaké občianske združenie, môžem povedať, že tých vrtov bolo niekoľko a všetky boli číslované. A toto bol v poradí tzv. Vrt LKC 4 Lukavica a v poradí 4. Ktorý sa vykonával vtedy v tom jednom takom časovom období naraz v prospech štátneho podniku Rudné bane. Takže moje hydrogeologické vedomosti sú len z toho vrtu a z tej správy o tom vrte, teda, ktorým som sa dopracoval, dostal čiste náhodou, pretože už boli viacerí záujemcovia na využitie vôd tohto vrtu a nie prameňa. Všetkým to hovorím, že to nie je prameň, to je vrt. To znamená, že tu nikto nehovorí o tom, že aké skvosty my máme, aké pramene my to máme, úžasné, pretože toto je vrt, tento zdroj vznikol ľudskou činnosťou. Takže čo sa týka tohto prameňa, asi toľko. A reagovať na tie ostatné nezmysly, ktoré tam boli, a za každú cenu nejakým spôsobom mňa postaviť do pozície, že neviem, čo tu všetko vystrájam a čo tu robím, tak ako ja sa koľkokrát pousmiem, trochu ma zamrzí, že aký dokážeme byť skutočne zlí a vymyslieť. A keď sa to preukáže, že to nie je tak, tak tí ľudia nemajú ani toľko v sebe, by som povedal, charakterovou morálky, aby povedať, tak ako nevedeli sme, ale tak keď o niečom neviem, tak nebudem niekoho hneď dopredu súdiť a osočovať a o konflikte zaujímavé a rôzne nezmysly, ktoré sa tam objavujú. Takže ja svoje majetkové priznanie dávam ako verejný funkcionár pravidelne, na čas a úplne. Takže ja s tým nemám žiaden problém, aby ja som nejakým spôsobom zatajoval svoj majetok alebo prepisoval na niekoho svoj majetok. To som nikdy nerobil, ani robiť nebudem a nemám na to najmenší dôvod. Koho je v súčasnosti ten vrd, alebo respektíve tá rúra, alebo môžem sa aj inak spýtať, kto je zodpovedný za tento stav, lebo v podstate ten vrd nie je v takom stave zanechaný, ako by mal byť. Inak zase povedané, keby tam tá voda nevytekala nikdy, tak žiadne takéto diskusie ani nie sú. Správna otázka a samozrejme aj keď teda prídeme na merito odpovede na túto otázku, tak vlastne tento problém by fakt neexistoval. Pretože myslím si, že štátna ochrana prírody by nemala byť len o biotopoch a o drevinách, o rastlinkách a o motýlikoch, ale tak ako v úvodzovkách. Zase skutočne treba rešpektovať, aby sme si nezničili našu krajinu. To jednoducho nechcem nejakým spôsobom znevažovať aj ich prácu, ale myslím si, že oni sú kompetentný orgán, ktorý by mal vo veci konať, alebo teda inšpekcia životného prostredia, pretože čo sa tam deje? Tam sa deje to, že mechanickou činnosťou sa dostáva na povrch voda teplejšia, ako je v ostatných povrchových tokoch. To znamená, tie recipienty, tie potôčky, tie rôzne remisky, ktoré tam vznikajú, tak jednoducho oni dochádzajú do styku s vodou, ktorá je teplejšia, ako v tých vodných tokoch je. To znamená, že od doby, keď to takto vyteká, je vlastne porušovaný aj zákon tým pôvodcom toho diela, lebo nesmú byť vypúšťané teplejšie vody do povrchových vôd a nemá by tam byť rozdiel, teraz si nepamätám tie stupne, neviem či 2 alebo 3, pretože potom dochádza k zániku tej typickej flóry a fauny v tých vodných tokoch. A predsa keď teda sme nejaký správny orgán ako HKO a teda štátna ochrana prírody, tak mala by sa zaoberať aj problematikou napríklad aj vôd a flóry, fauny aj vo vodách. Hej? Veď to proste, keď teda chceme robiť komplexnejšie tú ochranu prírody, tak tie vody k tomu spadajú. A toto nikoho nezaujíma. Viete, tí, ktorí tam namalovali tie rôzne koridory a biotopy, tak to sú tí istí ľudia, ktorí si myslím, že by mali venovať tomuto prameniu pozornosť, lebo až štát raz vykonal tieto vrtice, štátny podnik geologický prieskum, tak nástupnícke organizácie štátu
ktoré sú teraz za to zodpovedné, tak by mali zjednať tú nápravu a ten vrt by mal byť zapečatený tak, ako sa kedysi po ukončení takýchto vrtov robilo. Tým pádom, že sú údaje o tomto vrte a vie sa, že je tam možné dostať sa k takejto termálnej vode, tak tie informácie naďalej zostanú. A keď by sa našiel investor, ktorý by prišiel a vysporiadal by všetky záležitosti z titulu, ja neviem, súhlasných stanovisk z HKO, s ministerstvom hospodárstva, záleží, keby to chcel využiť na energetiku, s ministerstvom zdravotníctva na bálne účely, s ministerstvom pôdohospodárstva na nejaké iné, hej, alebo s ministerstvom zdravotníctva, hej. To znamená, že s vecne príslušnými ministerstvami, keby mal vysporiadané všetky právne povinnosti a rozhodol by sa, že tam začne využívať na nejaký ten projekt túto termálnu vodu, tak vtedy, samozrejme, majetkoprávne by sa to tiež muselo vysporiadať, aj tie pozemky by sa museli tam vysporiadať, s vlastníkmi tam rokovať. To znamená, až vtedy by možno legitímne a súlade s platnou legislatívou došlo k tomu stavu, že nebolo by tam to, čo tam je, a fungovalo by to legálne a legitímne súlade s platnou legislatívou Slovenskej republiky. Takže ako nie je to tak jednoduchá vec, ako mnohí blogeri píšu a naše prírodné bohatstvo. A neviem, toto jednoducho bolo vytvorené ľudskou činnosťou, mechanickou ľudskou činnosťou, že sa prišlo pri tých vrtoch, neviem, či ich nebolo 7 alebo 9, sa mi vidí, ako celá tá séria tých vrtov, ktorá sa robila, tak tento vrt číslo 4 na Lukavici sa dovrtal v podloží tie termálne zdroje, teda v tej menšej hĺbke na ten masívnejší a menej teplý a potom v tej vyššej na ten teplejší zdroj. To znamená, že toto malo byť jednoducho zdokumentované tak, ako je to v archíve zdokumentované, čo to tam obsahuje. Toto malo byť zapečatené a žiadne problémy a otázky a ja neviem, žiadne diskusie aj na Facebooku, kam za ja neviem čo, prírodným wellnessom, pretože skutočne sú to súkromné pozemky, ktoré tam vlastnia tí ľudia a konkrétne ten vrt skutočne aj tej nejakej pani, ktorá tam strašne diskutovala na Facebooku, odkazujem, že to skutočne nie je na tom pozemku, kde ja som podielník, hej. Takže ja žiadne činnosti tam nevykonával okolo toho, že by som vykupoval tie pozemky a chcel by som, ja neviem čo, zmene územného plánu, ako niekto zase tam v pozadí za tým je a posúva tie informácie, že pozrite sa, čo všetko ten Danko robí v tejto Žarnovici. Ja ako skutočne asi svoj súkromný majetok jednoducho snažím chrániť a ktorý som nadobudol som ho úplne legálne. A keď tu chce niekto zo mňa spraviť nejakého developera, neviem koho, tak ako ja mu v tom nezabránim. A už takým ľuďom, ktorí tam vystupujú, to jednoducho ani nevysvetlím. A tí ľudia stále budú žiť v tom presvedčení. A keď ich možno aj niektorí poopravia, dokonca aj sa tam ozvali niektorí, ktorí sú tam spoluvlastníci, že proste tam píšu bludy, tak potom to otočia na to, že sa majú právo na mňa pýtať ako verejného činiteľa. Ja ako verejný činiteľ si dávam svoje majetkové priznanie v súlade so zákonom a na čas. To znamená, že ja som si toho vedomý, len aj oni, aby si boli vedomí, že čo všetko ešte môžu žiadať od toho verejného činiteľa, hej, že či teda je to v súlade aj s nejakou morálkou a etikou a mne tam niekto ide rozprávať a splietať, že som poslanec samosprávneho kraja a on má právo na tú informáciu. No čo má územný plán mesta Žarnovica s môjim poslancovaním na vyššom územnom celku? No absolútne nič, ale tí ľudia sa už tak sami do seba zamocú s tými témami, ktoré ako sú bombastické pre niekoho, že potom nevedia, ako z toho vybrúsliť, ale viete, ako sa hovorí, že pokiaľ nebol internet a sociálne siete, tak len rodila vedela, že kto je v rodine hlúpy. No teraz to už vedia asi všetci.